február 24. Lochy v Pukanci. Pokračovanie prvý diel, myslím, že toho záznamu bude viacej, takže toto smer na Lazány, Sebechleby, Bátovce, Žemberovce. No a vínko je fajnové, to vieme. Klobása a jaťanica tiež, tak verím, že vás poteším týmto záznamom. Pukanské lochy. V Rónskom Benadíku majú hajlochy. Pivničky, námestičko. Pokračované diel ďalší, no tak toto už je trošku staršia výstavba. Ale určite tu ľudia pijú a výhľady ťažko povedať. Takže dneska Pukanská vinárska oblasť. Máme už aj krupinské víno, sopečné víno z Krupiny, Otelo z Pukanca. To je fašianková zábava aj pred tiesnem. Tak aj tu sa hrali. Krtkovia, vinári, podzemné pivničky. V každom prípade je to zaujímavá architektúra, úplne niečo iné. Tá by zase dokonca ešte lepšie ako v Hronskom Benadiku. Prvá zmienka o víne z roku 1184 na Slovensku bolo pestované a postrihome ho. Zapísali, asi im chutilo. Tak užívame si aj toto, čo tu je. Naozaj býva to určite krajšie v iných mesiacoch. Architektúra Made in Pukanec. Tenkrát pozrieť ešte. Tak zážitko veľa. Teším sa na výnos pod Šťavnických vrchov a pokúsim sa nájsť ešte ďalší záznam. Takže Lochy, Ľochy, Pukanec, 3. február 2024.